Dámy a páni, aj vy, ktorí ste aktivisti z nebankoviek alebo obeti nebankoviek, vítajte na tejto tlačovke. Chceme informovať o tom, ako sa znovu pokúsime očkodniť bývalých klientov týchto organizácií. Vykradnutie nebankoviek totiž bolo možno nie najväčším zlodejstvom bývalých 10 ročí, ale v každom prípade bolo to zlodejstvom, ktoré zasiahlo obrovský počet občanov. A bolo to zlodejstvo, ktoré bolo veľmi zneužité na politiku. Bol to totiž práve súčasný premiér Robert Fico, ktorý si v roku 2006 klientami nebankoviek pomohol k volebnému úspechu. Dá sa takmer na 100 tvrdiť, že ak by Robert Fico nebol slúbil klientom nebankoviek očkodnenie, nebol by zostavil vládu v roku 2006. Všetky strany, ktoré v tej vláde boli, vtedy mávali týmto klientom a prisahali im, že dostanú peniaze naspäť. Postupne to menili už nie celé peniaze, aspoň čiastočné odškodnenie. Títo ľudia, ktorí majú šediny a nie jeden z tých klientov už medzi nami není, sa nedožili do dnešných čias toho, aby Robert Fico svoje sluby splnil. Vtedy ich mal vo vládnom vyhlásení. Neskôr sa to znovu a znovu opakovalo. Mám tu celú anabázu jeho slubov, kedy Robert Fico a jeho spojenci príjmali na úrade vlády zástupcov občanov, napríklad v júli 2008. V novembri 2009 im povedal, že vláda chce pomôcť týmto ľuďom, ktorí prišli o svoje peniaze v nebankovkách. Ale na druhej strane sa od nich očakáva trpezlivosť. To bolo v roku 2009. Už prešlo skoro 10 ročie, ale slova, teraz citujem pána Fica pre zmenu v Poprade, my svoj záväzok ctíme a budeme na ňom pracovať. Tieto slova Robert Fico nedodržal. V marci 2010 potom poslanci odmietli aspoň čiastočné očkodnenie klientovne bankoviek a my tento zákon prinášame na pôdu Národnej rady opäť. Navrhujeme očkodnenie, ktoré je realistické. Samozrejme, nie je jednoduché, nie je to málo peňazí. Na druhej strane štát skutočne exemplárne zlyhal v jeho povinnosti robiť dohľad nad bankovými aj nebankovými subjektami. V rokoch 1998 až 2002 som bol poslancom a vyzýval som vtedajšiu ministerku a aj podpredsedu vlády pre ekonomiku, aby konali. Napriek tomu, žiaľ, ja som sa onedlo ocitol vlastne v pozícii opozičného poslanca a títo vládnúci politici nechali bežať nebankovky až do roku 2002, do jary 2002. A treba povedať, že nejaké tajomné finančné pohyby sa aj po zatvorení nebankoviek ešte stále diali údajne až do mája 2002. Z toho aj pochádzajú mnohé také mýty a podozrenia ktoré skonkrétnil potom premiér Mečiar, bývalý premiér Mečer, ktorý mával akousi zašifrovanou disketou. Táto disketa sa ocitla na generálnej prokuratúre, ale dodnes ani vy ako klienti nebankoviek, ani ostatná verejnosť nevie, či v skutku existovali prominentní zákazníci nebankoviek, ktorí si zavčasu peniaze vybrali aj s vysokými enormnými úrokmi, a boli vlastne tí jediní, ktorí sa nabalili na nebankovkách, a vy ostatní ste o svoje peniaze prišli, alebo to bolo iba klamstvo Vladimíra Mečiara a žiadne takýto zoznam prominentov neexistuje. Vyzývam aj toto formu pána generálneho prokurátora, aby túto kauzu definitívne uzavrel, pokiaľ to ešte neurobil, a aby nám dal informáciu, či na, či na tejto diskete od Vladimíra Mečiara existujú mená, ktoré by znamenali pravdu o niektorých politikoch, ktorí potajme bohatli na tom, na čom vy, bežní klienti nebankoviek, ste prišli o peniaze. Teda napokon aj táto téma, akým si spôsobom súvisí s érou Mečera, vtedy tie nebankovky zažili svoj rozkvet, pokračovali v ére Zurindu a éra Roberta Fica postavila na nich, na vás, na klientov nebankoviek, svoj politický štart. Toto je príbeh, ktorý ste zaplatili vašimi peniazmi. My spolu s ďalšími poslancami chceme pripomínať e, Robertovi Ficovi a jeho strane Smer, že začínala sľubmi práve vám, že začínala a dostala sa prvý raz k moci práve vďaka 100 tisícom poškodených nebankoviek, pretože keď zarátame aj rodiny, tak ide o obrovský, možno až polmiliónový zásah ľudí, ktorí všetci buď tam priamo vložili peniaze, alebo sú príbuzní, blízky príbuzní tých, ktorí tam vložili. Ja si myslím, že tento problém a túto aj politickú, tento politický záväzok by Robert Fico mohol teraz splniť. Slovenská republika, Slovenská republika sa vo financiách darí dobre. Kauza nebankoviek a ich očkodnenie by znamenala, že Slovenská republika je štátom, ktorý si je vedomý svojej zodpovednosti a keď raz zlyhajú politici pri ochrane občanov pred nepoctivými podnikateľmi a najmä ak zlyhali všetky inštitúcie, a to bola Národná banka, to bolo ministerstvo financí. A treťou inštitúciou, ktorá sa mala o to starať, bol podpredseda vlády pre ekonomiku, ktoré mali dohliadať nad férovosťou bankového sveta, bankového podnikania. Ak všetci títo zlyhávali, opakovane zlyhávali, tak je treba občanov očkodniť, pretože nebola to len ich chyba, svoj podiel na to mal aj štát. Dodám ešte na záver, že štát z toho ťažil, vybral veľké dane z nebankoviek, reklama bežala aj vo verejnoprávnej televízii, kde vtedy bola ešte možná reklama, a kde v hojne sa občania presviečali a agitovali za to, aby vložili peniaze do týchto fondov. A aj preto je na mieste, že občania očakávajú od štátu priznanie si spolu zodpovednosti a splnenie slubov, ktoré viacerí politici v minulosti dávali. Ďakujem, nech sa páči. Kolega, pán Fecko, predostrie presnejšie, ako ten zákon vyzerá. Ďakujem pekne. No, mne je smutnosť toho, že musím plniť ako opozičný poslanec programové vyhlásenie pána Fica z roku 2006. Od tej, čo som v politike, myslím si, že je to veľká hamba, že už je vlastne tretie volebné obdobie, kde prakticky vládne, a ani tri voľbné obdobie mu na to, aby odškodnil občanov poškodených nebankovými subjektami. Preto už čtvrtýkrát dávam spolu s kolegami pánom Budajom a s pánom Matovičom dávam zákon o čiastočnom, upozorňujem, čiastočnom neúplnom odškodnení občanov a klientov nebankových subjektov. Nie je to nič nové, stále to recyklujeme, ale musím povedať, že je to podstatne lepší návrh zákona, aký bol daný za onej éry, keď ešte bol pán Fico v opozícii, respektíve keď už sa dostal k moci a bol nejaký pokus, aby očkodnil, ale žiaľ, hlasy sa nenašli. Pýtam sa, pán Fico, musím vám túto otázku povedať. Ani 150 samovrážd, ktoré podľa informácií ste tým touto nečinnosťou spôsobili, vás neprímu k tomu, aby ste povedali svojmu svedomiu, že stačí, idem to riešiť. Veď ste predsa pobirmovaní a takto kresťan toto nerobí. Takže vrátim sa k tomu zákonu, ktorý momentálne predkladáme a asi dnešného dňa bude aj prejednány v Národnej rade Slovenskej republiky. Tak ja v prvom rade hovoríme o nebankových subjektov, subjektoch, ktoré mali, nemali postavenie banky ani sporiteľne, ani finančné inštitúcie, a ktoré začali podnikať do 31.12.2001. To je veľmi zásadný moment. A druhý moment, ktorý definuje, aký to je nebankový subjekt, ktorý svoju, by som povedal, spôsob podnikania aj prostredníctvom verejnoprávneho vysielateľa realizovali. Keby to bolo v nejakej súkromnej, v médiu, jojke, markíze, nepoviem ani slovo, ale bolo to verejnoprávnom médiu, to znamená, my sa koncesionálskymi poplatkami a to skladáme oni vás zavedú, okradnú, štát na tom príjme zdaní 230 miliónov eur, televízia 8 miliónov, ako povedal pán Budaj, a zrazu vy ste okradnutí a vás nerieši nikto. Áno, chceme, aby boli častočne oškodení vo výške zhruba 120 miliónov, to vychádza, pri 50 tisíc oškodených klientov nebankových subjektov. Ďalší takýto, by som povedal, kto je opravdenou osobou v tomto zákone, tak je to prakticky klient, ktorý utrpel majetkovú újmu v dôsledku nedodržania zmluvy a musel, musel si tú svoju požiadavku v konkurze už uplatniť. A samozrejme, pokiaľ mal nejaký profit a ostala nejaké už dividendy, respektíve iné plnenia finančné, musí to mať aj danové povinnosti splnené, aký mal príjem. Samozrejme, že pokiaľ túto svoju požiadavku postúpil tretej osobe, tak táto tretia osoba nemá právo. Musí to byť pôvodný klient, ktorý podpísal zmluvu s týmto nebankovým subjektom. Tých nebankových subjektov samozrejme bolo viacero a pokiaľ ste mali pohľadávku vo viacerých, tak môžete si ju samozrejme nakumulovať a maximálna výška, o ktorú môžete teda si prihlásiť do tohto vysporiadania čiastočného je 33 tisíc eur, v korunách zhruba milión korún. A aký môžete z toho dostať, by som povedal, spätne ten profit vychádza asi pri tých najväčších čiastkách okolo 13 200 eur. Samozrejme, že zodpovedným za vyplácanie bude ministerstvo financií, ktoré vypracuje aj príslušné tlačiva a žiadosti, ktoré bude musieť samozrejme ten, kto sa prihlási, akceptovať. A na každý subjekt, ak má viacerého subjektu, musí byť samostatne vypísaná žiadosť. Samozrejme, že aj ministerstvo bude musieť skúmať, či to v tom verejnoprávnom médiu tá reklama išla na toto podnikanie, lebo ináč sa návrh zamietne. Všetko je viazané zhruba na ročnú lehotu, či už konkurzu, alebo ukončenia podnikania, alebo účinnosti zákona. V závislosti od toho, či, ktorá doba nastane skôr, vyzerá, že tá doba asi by nastala skôr do toho účinnosti zákona, to bude väčšinou. Takže chceme veriť, že účinnosť zákona, ktorú dáme 1. januára 2018, bude hlasmi poslancov, či už koalície, alebo opozície tiež potvrdená, že tento zákon konečne po tých nejakých 15 rokoch, keď sme oslavovali teraz 15. výročie krachu nebankoviek vo februári 2017, že o 15 rokov konečne uzrie svetlo svetla tento zákon, ktorý ide síce z opozičných hlavíc, ale chcem veriť, že malo by to byť naprieč politickým spektrom, bez nejakého politikárčenia, lebo plníme úlohu vládnej strany Smer a jeho momentálnych súputníkov. Takže doľko z mojej strany a ešte pán Šípoš, nech sa páči, ak chcete niečo k tomu povedať. Ďakujem pekne. Chcem sa a poďakovať aj pánovi Budajovi a pánovi Fickovi, že boli ochotní už toľkratný ten zákon predložiť do národa rady. Z tohoto miesta chcem vyzvať stranu Smer, s predstvom nači Roberta Fica. Robert Fico, strávam konečne dodržte slúb, čo ste dali tých občanov, ktorí vám, vám, verili. Je tu ďalšia šanca. Ukážte, že robíte službu občanov. Hej. Čestnosť, charakter, to by to malo prvom rade prevládať. Je tam aj ďalšia strana, Slovenská národná strana, ktorá tiež vo vláde. Tiež vyzývam pána predsedu a Danka, ktorý robí v 2006-2010 asistenta pána Púčikovi, ktorý hlasoval za ten zákon. Tak ešte raz, vážení poslanci, politici, vyrobite službu občanovi. Z tohoto miesta vás žiadam, aby ste tento zákon podporili, aby konečne za tou megakázou dali bodku a vyriešili tento problém. Keď sme právny štát, tak vás žiadam že dneska hlasujte za to, aby ten zákon prešiel. Ďakujem pekne aj mene všetkých poškodených. Ďakujem pekne. Novinári vidia, že sú tu aj ďalší aktivisti z poškodených. Ak budete mať záujem, tak potlačovke sú vám určite k dispozícii. Nech sa páči, sú nejaké otázky? Tu problematiku zákona asi dobre poznáte. Nech sa páči. že tí klienti boli dostatočne včas upozorňovaní na to, že je tu veľké riziko. Ja viem, že tu nie sú tu sú vlastné stanoviska teraz, ale uh, tí odporcovia toho stále hovoria, že jednoducho uh, na tie rizika boli upozorňovaní, že bolo treba počúvať, čo teda hovoria autority a že sa tak nestalo, že je to tak proste chyba podnikania, čo hovoríte na to. Za čas, keď ministrovala pani Šmegnerová, ja si pamätám jej vyjadrenia, to máte pravdu. Ale viete, občan nie je povinný sa spolahnúť na politické stanovisko. To nebolo stanovisko vlády, to nebolo rozhodnutie parlamentu. Nebankovky boli naďalej legálne. Núkali vysoké zisky. A vysmievať sa potom tým občanom, že naleteli, najmä ak reklamu bohate využívala aj verejnoprávna televízia, týchto nebankoviek, to nie je celkom fér. Práve preto Robert Fico vyšiel s tým prísľubom pred voľbami už v roku 2005. Prvýkrát vyšiel s prísľubom, že on túto nespravodlivosť napraví, že štát si nedodržal dohľad nad bankami a nebankovými subjektami. Ako viete, v prípade bank, ak skrachujú banky, tak je tam pomerne vysoká miera ochrany vkladov. Lenže títo ľudia e, takú výsadu nepožívajú. Prišli prakticky o všetko, čo tam v okamihu toho krachu bolo. A 15 rokov je naozaj pre mnohých z nich veľký kus života, ktorého sa nedočkali žiadnej nápravy, iba vždy pred voľbami falošných slubov. Ja si myslím, že je správne to pripomínať, pretože nebankové, nebankové subjekty a ich sklamaní a ukradnutí klienti už doslova formovali slovenskú politiku a formulovali vývoj slovenského politického života. Ako som povedal, na ich základe celkom bez pochyby získal Robert Fico veľa voličov. A práve v roku 2006 zostavil svoju prvú vládu. Vtedy z HZDS a z SNS. Čiže nedodržanie toho slubu mu naozaj oni oprávnene pripomínajú a my hovoríme, že aj po 15 rokoch stále platí, že ak štát spôsobil občanom chybu svojim nekonaním, do istej miery, veď toto nie je plné očkodnenie, oni všetci ponesú veľkú stratu. Všetci. Nehovoriac, že mnohí už nežijú a nehovoriac o tom, že sa tu spomínajú samovraždy týchto zúfalých ľudí, ktorí sa dostali do spárov nebankoviek. Štát si nesplnil svoju úlohu, nebankovky mal zastaviť. V Českej republike tzv. kampelišky zastavil. A neprišlo ani k rozvinutiu takých miliardových kladov. Aj tam sa to mohlo stať, ale z krátkej cesty skončili kampelišky svoju životnosť, museli peniaze vrátiť a občania neprišli ku škode. Tak presne sa malo postupovať aj na Slovensku. Stále tu totiž zostáva to podozrenie, to obvinenie, ktoré vyslovil bývalý premiér Mečiar, ktorý tvrdí, že ďalší život týchto nebankových subjektov bol zneužívaný politikmi. A ako som povedal, máva disketov, na ktorej sú, na ktorej sú ich mená. Takže spojení s touto kauzou o to viac nie je vhodné, aby sme toto zamietli pod koberec. Je treba to ukončiť. Náš návrh je čiastočné očkodnenie a takisto výzva generálnemu prokurátorovi, nech aj on ukončí túto tému a nech povie, či rozšifroval disketu alebo toho, všetky naše tajné služby, koľko ich máme, nie sú schopné. A či teda po rozšifrovaní je tam niečo, čo by naznačovalo konflikt záujmov medzi politickými elitami, ktoré povedzme zneužili to, že nebolo ešte ukončené pôsobenie nebankových subjektov a oni si mohli vkladať a aj vyberať možno prednostne veľké sumy na veľké úroky. A ešte mám teda druhú otázku. Vy máte informáciu o niektorých menách, pretože Dobroslav Trnka to nikdy nechcel prezradiť. Hovorilo sa o tom, že tu PGP šifru z menšieroho CD sa podarilo prelomiť. Nevieme, či je to pravda. Vy poznáte tie mená? Myslíte toho Dobroslava Trnku, ktorý je stále na prokuratúre? Možno, že tie mená sú mu Nemám rád, keď zostávajú, a nikto z nás, keď zostávajú nad Slovenskom tieto proste 90. roky, tieto triky z čas mečarizmu. Viete, že jedným z takýchto tieňov sú práve aj tie odiozne mečarové amnestie. Tu brúsime po tom istom ľade. Znovu je to ľad, že možno snáď nech generálny prokurátor konečne zverejní obsah tej diskety. Ak je, sú tam talafatky, nech zverejní talafatky. Chceme poznať pravdu. Pokiaľ nie sú ďalšie otázky, končíme našu tlačovku. A nech sa páči. Nech sa páči. Odpo odpovedať pani redaktorko, lebo za 15 rokov sme nabití informácie, máme fakta, dokumentácie, ktoré skutočne hovoria prospech nás. Ja vám chcem povedať jednu vec. Z toho pani, že býval ministerko Šmenov, operujú tu, niektorí operujú tu, len pravda je taká, že pani ministerka podpustenejšia vlády, mala konať nie dva razy v televízii a pán minister Konco, špeciálne ju vyhodí zo strany. jasne, zoberte si, je to v médiách, šmegnorom mala konať. To znamená, nekonala, to znamená, že tie Jevankovi fungovali fungovali preto, lebo do štátnej kasy išli ťažké miliardy. Začalo to 6. 10. 2002, keď ich zavera, dal príkaz z Unidovára, zavrieť, tak, tak to končilo. Ja som bol na vypovedať na prokuratúre. Mňa sa pýtal pán doktor Šanta, že či viem, že koľko je poškodení a tak teda, ďalej. Teda. Ja som mu povedal, že do roku 2002, február 3, každý má vyplatené peniaze podľa zmluvy. To znamená, že keď potom zatvoriť uh, príklad zatvoriť pobočky uh, predseda vlády, to znamená, že škoda je tu a, a, a tú škodu nás spôsobil štát, to znamená, že a ten najväčší vinný štát, to je trestná činnosť, že na slobode a my sa, tu, my sa tu ideme zodrať, sku, uh, robíme, súpojíme štát, v konkurze pomáhali uh, a uh, ešte raz vyzývam pána predsedu vlády a strany, keď, keď je tu čestnosť, charakter, v politike, v, v parlamente, tak tento zákon treba podporiť konečne. My neboli sme chamtivci, lebo náš prosím hovoria fakta, že to bolo povorené, o všetkom vedeli, ako to fungovalo Úrad pre finančný trh. To je to znamená, všetko vedeli, ako fungovalo to. Prosím vás pekne, takže dajme bodku konečne za tohoto megakauzov, nájdeme charakter, nájdeme si charakter, vážme si len druhého občana a e, nepoužívať ne politiku, politiku a občané pre svoje cieľe. To znamená, že treba to ukončiť. A keď ja s niečo slúbim, tak to dodržím. To platí všade. Len toľko. Ďakujeme. Ďakujeme, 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 ďakujeme. za vašu pozornosť.